vyhlasuje konferenciu strany Hlas sociálna demokracia. Dnešná téma je deti ostávajú doma, vláda pagáči mala týmto páči. Ďakujem veľmi pekne. Dámy a páni, hoci rozumiem, že pravdepodobne aj titulky dnešných všetkých vydaní aj televíznych novín budú skôr o ďalšej vlne zatýkania, kto všetko bol predvedený s kukláčmi na políciu, ale musíme reagovať na to, čo sa stalo včera. Pretože včera sme naozaj očakávali, aj po našich výzvach, aj po výzvach mnohých našich kolegov, že sa konečne dozvieme, ako bude vyzerať život na Slovensku, čo budú ľudia robiť cez Vianoce, či budeme môcť cestovať, či nás čakajú zase nejaké testovacie experimenty, alebo ako to tu bude fungovať. Žiaľ, ani včera po ústrednom krízovom štábe sme zase nedostali odpoveď na tieto otázky, pretože sa ukazuje úplne v priamom prenose a v plnej nahote, že vláda sa viac venuje svojim mocenským hrám, bojom o to, kto ovládne nakoniec generálnu prokuratúru a vyžíva sa v teatrálnom zatýkaní a samostatne premiér vyslovene v zastrašovaní opozície, čomu samozrejme my nepodľahneme a my si naďalej budeme robiť svoju robotu. Môže nám odkazovať hocikto, hocičo a môže predvádzať teatrálne každý deň niekoho na políciu. To nezastraší vôbec určite ani mňa, ani mojich kolegov, aby sme sa nevenovali témam, ktoré reálne zaujímajú ľudí. A musím žiaľ skonštatovať, že včera neodpovedali vládni predstavitelia na kľúčovú otázku 100 000 rodičov, kedy ich deti budú môcť ísť konečne do školy. Pretože v októbri sme ich zavreli na jeden mesiac a dnes už mali byť všetci žiaci druhých stupňov, ako aj stredných škôl, opäť v školských laviciach. Predseda vlády, posadnutý plošným testovaním, urobil so 100 000 detí rukojemníkov svojho politického súboja z SAS. A budem to opakovať, dnes sú deti, ktoré nemôžu chodiť do školy, rukojemníkmi politického zápasu medzi OĽaNO a SAS. Hodil celú zodpovednosť na ministra školstva, pána Gröhlinga, a povedal mu, že musí pripraviť nejaký ďalší nezmyselný plán testovania všetkých detí a polovice rodičov. A jedine za týchto podmienok naznačil, že by umožnil deťom vrátiť sa do škôl, hoď už na prvé počutie bolo jasné, že tento plán je absolútne nerealizovateľný. A minister Gröhling sa podvolil aj tomuto nezmyselnému príkazu a takýto nejaký, hoď nezmyselný plán sa snažil predložiť s tým, aby mohol prejsť ústredným krízovým štábom a deti mohli konečne zasadnúť do lavíc. Žiaľ, nestalo sa tak a včera aj toto bolo zmietnuté zo stola a hodené do koša. Musím skonštatovať, že to je nehoráznosť, pretože táto vláda naozaj oberá jednu celú generáciu o jej budúcnosť, pretože dištančné vzdelávanie je neporovnateľné s normálnou výučbou v školách. Deťom už chýbajú sociálne kontakty, návyky. Mnohé z nich dokonca nemajú dostatočné podmienky, aby sa kvalitne mohli zúčastňovať dištančného vzdelávania, pretože sú v takej životnej situácii, že im to neumožňuje rodinné prostredie a nemôžu sa vzdelávať na diaľku. Je nehoráznosť ešte raz, že deti zostávajú rukojemníkmi politického sporu. Ľudí, ktorí medzi sebou si dokazujú, kto je väčší šéf vo vládnej koalícii a kto menší. Kde sa nakoniec dozvieme, že minister zdravotníctva samozrejme podrží stranu pánovi premiérovi a povie, že deti predstavujú vysoké riziko. Preto sa chceme z tohto miesta pýtať. Prečo včera predseda vlády nebol na tomto rozhodujúcom krízovom štábe, ktorý mal dať jasnú odpoveď 100 000 rodičov a 100 000 detí, čo s nimi bude? A mal dať jasnú odpoveď nám všetkým, ako budú vyzerať Vianoce na Slovensku a akým spôsobom sa prehúpneme do nového roka. Pretože dodnes takéto konkrétne informácie nemáme. Prečo platí, že ak štvrtáci na prvom stupni nie sú žiadnym rizikom pre šírenie koronavírusu, ako je možné, že piataci na druhom stupni už veľkým rizikom prenosu sú? Prečo by sa ako podmienka pre otvorenie škôl mali testovať všetky deti a ich rodičia, keď rodičia aj dnes chodia normálne do práce, bez akéhokoľvek testovania a aj prvé stupne chodia do školy bez akéhokoľvek testovania? Nech nám to teda niekto vysvetlí, že prečo by deti na druhom stupni a rodičia mali ísť na nejaký test, keď dnes bežne chodia do práce a nikto ich netestuje. Ako je možné, že dnes stále sú čiastočne potvárané kostoly, divadlá, kina, naplno fungujú veľké nákupné centrá a deti stále držíme doma ako najväčšie riziko prenosu nákazy?
Aký iný dôvod na to má premiér Matovič ako ten, že si asi potrebuje dokazovať a ministrovi školstva jeho neschopnosť a držať deti, ešte raz opakujem, ako rukojemníkov. Čo sa stalo so všetkými pandemickými plánmi, ktoré už mali byť 3 a zatiaľ neplatí ani jeden a žiadny sa nepoužíva? Prečo má minister hospodárstva riešiť pandemické plány a minister školstva zabezpečovať testovanie? Veď to je úplne všetko postavené na hlavu. A pred akýmkoľvek ďalším testovaním opakujem aj našu včerajšiu otázku, na ktorú sme nedostali zatiaľ žiadnu odpoveď. Koľko stála celá Matovičová atomová zbraň? Koľko sme spolu zaplatili za 4 kola celoplošného testovania? Ako máme dnes rokovať o štátnom rozpočte, keď nám vládna koalícia nevie vyčísliť ani len náklady na jedno plošné testovanie a chce nás presvedčiť, že čísla, ktoré sú uvedené v rozpočte, sú správne? Ako je možné, že v iných krajinách postupne dochádza k poklesu, aj napriek tomu, že nevyužili celoplošné testovania, postupne otvárajú mnohé režimy tak, ako by sa dalo v ich krajinách normálne fungovať a u nás práve robíme opak? Chceme naozaj vyzvať predsedu vlády, aby sa prestal schovávať a aby spravil všetko pre návrat detí do škôl od 7. decembra, samozrejme za zabezpečenia prísnych hygienických pravidiel, pretože deti si nezaslúžia, aby im táto vláda pre svoje politické spory kradla budúcnosť. A ak sa pýtate, ako sa to dá spraviť, tak poprosím pána poslanca Ferenčáka, primátora mesta Kežmarok, aby naozaj povedal, ako sa rozhodol konať on ako zriadovateľ základných škôl v meste Kežmarok a ako chceme spoločne jeho ústami vyzvať aj ostatných zo samosprávy, aby prestali čakať na vládu, na neschopnú vládu, aby prebrali zodpovednosť do vlastných rúk a začali konať vo vlastnej réžii a nečakať, čo sa dozvedia alebo nedozvedia na ústrednom krízovom štábe. Pán poslanec, poprosím ťa. Dámy a páni, včera sme všetci predstavitelia samosprávy, riaditelia škôl, rodičia a deti čakali, aký bude výsledok rokovania ústredného krízového štábu. Výsledok bol taký, že pán minister povedal, že nič sa neschválilo, dostal ďalšiu úlohu a najbližšie, keď ju predloží, tak možno 8. januára sa k tomu vrátime. Pre nás je takýto výsledok neakceptovateľný a nezmyselný. Musíme povedať, že vláda rezignovala z riadenia štátu a rezignovala základnej otázky. Venovať sa vzdelávaniu a vzdelaniu mladej generácie. V rámci samosprávy nemôžeme zostať bokom a vždy, keď zlyháva štát, tak ako pri testovaní, aj v tomto prípade musíme čeliť týmto výzvam. Priamo. V rámci mesta Kežmarok som mal stretnutie s riaditeľmi škôl a na základe toho, čo je prípustné, pretože je prípustné vyučovanie v skupinách, sme sa dohodli, že vrátime deti do škôl. Vrátime deti do škôl tak, že budú opäť chodiť do každej triedy. Zároveň všetci ostatní v rámci tej triedy budú na dištančnom vzdelávaní. Takto dokážeme vrátiť postupne aspoň raz do týždňa každé dieťa do školy. Strata návyku, strata kontaktu so spolužiakmi, strata kontaktu so školou je tým najhorším, čo môže byť, pretože už túto generáciu späť nevrátime, ak tieto návyky nezískajú. Všetci sa stali rukojemníkmi súboja vnútrokoaličného, kde si dokazujú dvaja partneri, kto má väčšiu moc nad tým druhým. V rámci samosprávy chcem vyzvať aj všetkých mojich kolegov, aby to, čo je nám prípustné, aby vrátili deti do škôl, aby im umožnili vzdelávanie prezenčné, tak ako som povedal, po 5 skupinách. Máme to odkonzultované s Úradom verejného zdravotníctva, ktorý povedal, že je to v súlade so všetkými nariadeniami. A takto dokázali vrátiť aspoň 1/5 denne všetkých žiakov 2. stupňa do škôl. Samozrejme, táto výzva platí aj pre stredné školy, ktorí takto dokážu vyučovať. Dištančné vzdelávanie nie je náhradou vzdelávania. Tie deti potrebujeme mať v školách tam, kde sme chodili my, tam, kde budeme chcieť, aby chodili naše vnúčatá. Chcem zároveň vyzývať aj kolegov samospráve, aby našli riešenie pre riaditeľov škôl a pre deti, a vyzvali takisto rodičov, tí, ktorí budú mať záujem, aby takto svoje deti do školy poslali. Zároveň chcem možno vyzvať vládu, aby nehľadala zbytočné možnosti, ako komplikovať stav, pretože dožadovať testovania rodičov a ešte aj žiakov je nezmyselné. My sme si včera spravili prieskum v rámci mesta Kežmarok, kde sme oslovili každého jedného rodiča, či by súhlasil s pretestovaním svojho dieťaťa. Chcem povedať, že 70% rodičov to radikálne odmietlo.
To znamená, ak si pán premiér Matovič bude dávať zásadnú otázku, že musí tam byť 100% alebo akékoľvek nižšie percento, a keď hovorím, že len 30% súhlasí, rovno odsudzuje školy na to, že sa neotvoria ani 8. januára, sa neotvoria ani 8. marca, sa neotvoria ani do konca školského roka. Týmto spôsobom v rámci samosprávy nahradíme nezmyselné rozhodnutia vlády a umožníme deťom sa vrátiť do škôl. Aspoň v takomto malom merítku. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a jednoducho naozaj prichádza asi čas, aby sa mnohí tí, ktorí si už nevedia dať rady a ktorí už naozaj márne čakajú na pozitívne informácie zo strany vlády, aby prevzali zodpovednosť naozaj do vlastných rúk a začali konať sami bez ohľadu na to, čo im kto tára z ústredného krízového štábu, pretože to už naozaj nevedie k ničomu dobrému a ľudia začínajú trpieť. Ak dovolíte, ešte pred tým, aby sme odpovedali na akékoľvek vaše otázky, mi dovolte sa vyjadriť aj k tomu, čo sa pravdepodobne udeje teraz o 14. hodine. Ako iste dobre viete, je zvolaná mimoriadna schôdza, na ktorej by sme mali prijať uznesenie o skrátení volebného obdobia tejto vlády, tak aby mohli byť voľby do Národnej rady budúci rok. Predpokladám, že vládna koalícia neumožní otvoriť tento program, tejto schôdze, pretože nechce o takýchto veciach diskutovať, hoci sme presvedčení, že zlyhávanie a amatérizmus vlády nás nutí takýmto spôsobom konať. Hoci sme neboli oslovení, aby sme sa pod túto schôdzu podpísali a urobili si to kolegovia zo Smeru so štyrmi ďalšími nezaradenými poslancami, my sa tejto schôdzi samozrejme plnohodnotne zúčastníme a budeme hlasovať v plnom počte za schválenie programu, teda za otvorenie tejto schôdze. Na druhej strane ale pravdepodobne nebudeme úspešní. Žiaľ, musím skonštatovať, že čím dlhšie bude táto vláda pri moci, tým väčšie budú škody páchané na ľuďoch a na štáte. Na druhej strane ale chcem dopredu odmietnúť, že po neschválení tejto schôdze začneme nejaké ťažké politické preteky. Ak máme sa pustiť potom do referenda, tak musíme vyriešiť najprv kľúčovú otázku, pretože tu, na týchto chodbách, priamo poslanci vládnej koalície povedali, že referendum pre nich nebude ničím významným a ničím zavezujúcim a hoc by možno aj bolo úspešné, negarantuje to občanom Slovenskej republiky, že poslanci ho budú aj rešpektovať. Preto chceme na januárovú schôdzu, nakoľko na decembrovej sa to už nedá, predložiť návrh takej legislatívy, ktorá pomôže dokonca naplniť aj volebné programy niektorých vládnych politických strán, ktoré to deklarovali. To znamená, predložíme návrh zákona, ktorý by zavezoval poslancov rešpektovať vždy v plnej miere výsledky akéhokoľvek referenda, pokiaľ bude úspešné, aby poslanci nemohli rozmýšľať, že či ho akceptovať budú alebo nebudú. Zároveň chceme na januárovú schôdzu predložiť tak či tak návrh ústavného zákona o skrátení volebného obdobia a dať tak možnom poslancom hlasovať, pretože vtedy už nebudeme musieť prosiť vládnu koalíciu o otvorenie takejto schôdze, ale o návrhu, ktorý predložíme v riadnom termíne na januárovej schôdzi, sa musí normálne rokovať. A rokovanie o tomto návrhu zákona o skrátení volebného obdobia môžeme využiť na dobrú diskusiu a predstaviť naozaj vážnu kritiku v jednotlivých oblastiach zlyhávania tejto vlády. Ak som hovoril, že ak má byť referendum úspešné, nemôže to byť súboj politických strán a dokazovaniu si, kto prvý začal, alebo kto bude kreatívnejší a tak ďalej. Som presvedčený, že na čele takéto aktivity ani nemôže byť a nemal by byť líder akejkoľvek politickej strany, pretože dopredu potom môže toto referendum diskreditovať a na jeho čele, ak by bola nesprávna osoba, by dopredu mohla byť táto celá aktivita odsúdená na neúspech a bola by viac politická ako občianska. Chceme, aby referendum bolo občianske a preto navrhujeme, aby po neúspechu sa začali stretávať odborní zástupcovia politických strán, ale aj iných organizácií, aj parlamentných, aj mimoparlamentných politických strán, aby sme zadefinovali, aké otázky by mali byť predmetom prípadného referenda a zároveň sa dohodli, ako má vyzerať potom petičný výbor, aby sme zjednotili aktivity všetkých tých, ktorí sa do referenda chcú dať zapojiť. Strana Hlas je pripravená poskytnúť nášho člena ústavoprávneho výboru Matúša Šutaja Eštoka a zároveň chceme ponúknuť na rokovania aj pána poslanca Erika Tomáša, ktorý je už teraz v neustálom intenzívnom kontakte aj s predstaviteľmi odborov Jednoty dôchodcov Slovenska. Protifašistickými bojovníkmi budeme tiež chcieť hovoriť. Takže ešte raz, na čele by nemal stať žiaden predseda politickej strany.
Malo by medzi politickými stranami dôjsť k technickej diskusii na žiadnych centrálach politických a robiť si z toho nejaké veľké politické body. Treba len umožniť vyjadriť ľuďom názor, nie politickým stranám. To znamená, referendum nie je referendum politických strán, referendum je referendum občanov, ktorí žijú v tejto krajine, a preto našou úlohou je len vytvoriť priestor, dať všetky aktivity, dať všetky k dispozícii naše štruktúry, našich ľudí, a nejakým spôsobom každý z nás musí prispieť nejakým dielom do zberu týchto podpisov, do ktorého samozrejme sa môžeme pustiť až potom, ak dojde k tejto dohode na zjednotení sa otázok. Myslím si, že ak sa niektorá z politických strán rozhodne ísť do toho sama, bez nejakého širšieho konsenzu, dopredu vystavuje toto referendum veľkému riziku neúspechu, pretože len nejakým trápnym vyhlásením, že my už ideme, ak sa vy ostatní nepridáte, tak myslím si, že toto veľmi referendu nepomôže. Pomôže, ak má byť úspešné, jedine veľkej celospoločenská zhoda a odstránenie nejakýchkoľvek politických vplyvov, aby nikto nemohol referendum označiť, že politické strany, ktoré sa možno boja alebo niečo robia, tak ako sme obviňovaní častokrát, sa chcú naspäť vrátiť k moci, len aby si nejakým spôsobom mohli niečo zahľadiť. Odmietam to. Ľudia povedia, čo si želajú, nie politické strany, a preto sme pripravení na veľmi konštruktívnu, ale technickú, odbornú debatu, nie politickú. Ďakujem veľmi pekne, nech sa páči vaše otázky. Dan Horniak, Teatri, chcem sa spýtať na tú alternatívu, ktorú ste predstavili, pán poslanec Ferenčák. To znamená, že v nejakej triede, kde je 25-30 detí, každé dieťa by sa jeden deň do týždňa dostalo vlastne do školy, do triedy, kde by prebiehala výučba. Správne tomu rozumiem, hej? Áno. Či to je podľa vás teda reálne riešenie, dajme tomu aj nejak strednodobejšie, ak by tá situácia dlhšie epidemiologická bola horšia? Že či podľa vás nie, dajme tomu, lepšia alternatíva, nejaké masenejšie testovanie, kde by sa viac detí vedelo reálne dostať na tú prezenčnú výučbu, pretože v tomto prípade väčšina tej výučby by stále bola na diaľku online. No, žiaľ, iné riešenie momentálne prípustné nie je. My musíme rešpektovať zákon. Zákon nám práve momentálne hovorí nariadením cez ministerstvo školstva, že môžeme vyučovať v skupinách. To znamená, ten určuje presný počet detí v skupine. Ak je určené, že môže byť 5, to znamená, viac detí nemôže byť v triede, to znamená 5 detí. Tá výučba prebiehala v tej jednej triede prezenčne, to znamená, by prišli do školy a ďalších 20 detí by bolo na dištančnom. To znamená, by sa videli, môžu sa rozprávať, len nemôžu byť v jednej miestnosti. My už takéto hodiny nám prebiehajú, mali sme testovacie, funguje to perfektne, nastavujeme celý systém tak, že od budúceho týždňa kompletne celé druhé stupne všetkých základných škôl takto by mali vyučovať. To znamená, z každého ročníka, z každej triedy po 5 detí prezenčne, ďalší sú doma a jednoducho komunikujú. Ideme podľa rozvrhu dištančného vzdelávania, budeme sa ho držať. Momentálne nastavujeme podmienky tak, aby mohli od budúceho týždňa kompletne všetky školy a v plnom rozsahu spustiť tento systém. Momentálne táto výučba prebieha, ale ideme postupným nábehom, pretože tiež to nie je jednoduché. My nemáme na výber. Buď sa prispôsobíme rozhodnutiu krízového štábu, ministra, vlády, ktorí jednoducho povedali, že deti do školy nebudú chodiť druhého stupňa, alebo hľadáme riešenie také, aby sme aspoň časť tých detí vrátili do škôl a aby nestratili ten kontakt. My jednoducho už nemáme ako ďalej sa dostať a nemáme iné riešenie, pretože nám to zákon zakazuje. Jednoducho tá vláda nám to neumožnila. Vyzývam opätovne, ak sa s tým nevie vysporiadať vláda, aby ponechala tú kompetenciu na zriadovateľov a riaditeľov škôl. Ja prvotne môžem povedať po rokovaní s riaditeľmi škôl, že sme definovali prvú základnú vec, čo vieme. Vrátiť všetky deti druhého stupňa opäť do škôl. Sme v rámci mesta schopní to zriadiť tak, aby sme sa vysporiadali aj s možnými rizikami, ktoré sú tam. To znamená, budeme to riešiť individuálne po triedach, tak ako to je na prvom stupni, tak to bude aj na druhom stupni. Nič iné nejdeme vymýšľať, ale vieme to robiť lokálne. My nevieme hľadať riešenia pre všetkých na Slovensku rovnaké, pretože to sa nedá. My musíme sa vrátiť úplne do regiónov a do miest. Dajte nám tú kompetenciu v mestách, my to zvládneme. Ale nemôžeme čakať, kým vláda sa rozhodne alebo kým ten súboj tam sa ukončí. A jediná podmienka je testovanie. Rodičia zásadne odmietli testovať deti. 70%. Tak keď niekto dá takúto podmienku, tak takýto bude mať výsledok. Tie deti do školy nikdy nebudú môcť ísť, pretože zásadná podmienka nebude splnená. My vieme regulovať počty podľa tried, podľa ročníkov a podľa škôl. Ja viem zatvoriť školu, ak tam bude problém. Ale nemusím zatvoriť 4 školy.
Ja jednoducho v rámci mesta si to viem koordinovať sám a to isté môžem dať výzvu, to isté vieme robiť s reštauráciami, to isté vieme robiť s akýmkoľvek podnikom, ktorý sa to týka. My vieme v rámci mesta dať prípis, že 20% maximálne podľa aktuálnej situácie a my si to vieme korigovať. Ale nemáme fungovať tak, že jeden v rámci Slovenska rozhoduje o všetkých a my ten problém nemáme. Zásadná otázka, ako deti dostať do škôl, takýmto štýlom môžem povedať, že môžeme čakať celý budúci rok do prázdnin letných a môže byť, že tie deti ani do školy sa nedostanú. Čiže sa chcem spýtať, čo sa týka nárokov na pedagógov pri tomto modeli, či nebudú v podstate dvojnásobné, že učiť tú skupinu a paralelne vlastne aj online ostatní. Hej. Môžem povedať, že žiadne nároky nebudú, pretože ten učiteľ je v triede. My máme prispôsobené školy tak, máme napojené aj čo sa týka pripojenia. Každý učiteľ vyučuje v triede, jednoducho má 20 žiakov na distančnom vzdelávaní a 5 mu sedí v triede. Veľmi jednoducho ide, nevysvetľuje dvakrát, ide rovnakým vyučovacím procesom, postupujú všetci rovnako, len to, že sa stretnú na druhý deň iná skupina tých detí, 5 v tej triede, porozprávajú sa, zakývajú si navzájom, oni dokonca sa vidia navzájom, tie deti, čo sú na distančnom a čo sú na prezenčnom, majú kontakt s tým učiteľom, aspoň pretože ideálne som vám povedal, vieme robiť to poročníkov, vieme to robiť akokoľvek, toto je jediná možnosť, ktorá nám je prípustná v súčasnej dobe. Ale je to vždy lepšie, ako ísť tým trendom, ktorý je teraz nastavený vládou, ten nie je žiaden. Je taký, že pán minister má domácu úlohu do 23. decembra, ak ju nesplní, tak 8. január, že deti možno uvidíme, čo ďalej bude. A povedia jedinú, musíte sa testovať, rodičia to odmietajú, neviem, ako chcú pokračovať ďalej. Srebreko Markiza, máme 5 minút do schôdze, tak len veľmi stručne pán Pellegrini, pani Isaková, medzi obvinenými je aj pán Lučanský. Viete dať dneska za neho ruku do ohňa, že nepáchal nejaké trestné činy? Musím povedať, že informácia o vznesení obvinenia pánovi bývalému prezidentovi Lučanskému ma naozaj prekvapila a vôbec som ani nemyslel, že k takému niečomu dojde. Na druhej strane naozaj treba pripomenúť, že počas jeho funkčného obdobia sa začali odkrývať najväčšie kauzy. Na základe aj tých vyšetrovaní dnes mnohí končia vo väzbe. Neviem, čo je podstatou toho obvinenia, naozaj netuším. A len dúfam, že opäť nejde o nejaké vytvorenie nejakého tlaku na niekoho, alebo je to len na základe výpovede nejakého kajúcnika, ktorý sa dopúšťal ťažkých trestných činov a aby bol beztrestný teraz na kadekoho, kadečo rozpráva. Neviem to posúdiť. Viem, že z médií pán prezident je na ceste zo zahraničia, aby sa dostavil pred orgány činné v trestnom konaní a asi ako bývalý prezident policajného zboru presne vie, ako má konať tak, aby nejakým spôsobom reagoval na to, čo sa voči nemu koná. Ale som z toho prekvapený, úprimne neviem, čo je podstatou. Budeme sledovať samozrejme, že ako sa to bude ďalej vyvíjať, ale naozaj som nemal ani len štipku vôbec nejaké myšlienky, že by sa niečo také mohlo udiať. A ešte ministerka. Ja sa tiež k tomu vyjadrím. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Takisto ja som z tejto informácie, ktorá zaznela v médiách dnes v obednejších hodinách, prekvapená. Ako už povedal pán predseda strany, pán prezident, ex-prezident Lučanský je na ceste zo zahraničia, uposluchol výzvu orgánov činných trestnom konaní a dostavuje sa na ďalšie procesné úkony, čo sa týka vyšetrovania. Nepoznáme bližšie detailné informácie, ktoré sú v uznesení a takisto nevieme, ktorého obdobia sa to týka. Za moju osobu môžem povedať, pokiaľ bol uvádzaný do funkcie prezidenta policajného zboru, nemali sme žiadne pochybnosti a nemali sme žiadne informácie, ktoré by nasvedčovali nejakému páchaniu trestnej činnosti. A myslím si, že tým, že o rok na to bol v dvojkolovej voľbe zvolený a posunutý z bezpečnostného výboru, kde 10 poslancov z 11 dokonca opozičných hlasovalo za jeho posunutie kandidatúry smerom k mojej osobe, vtedajšej ministerke vnútra, tak myslím si, že ani vtedy nemali ani opoziční, ani koaliční poslanci žiadne pochybnosti o jeho práci a o jeho pracovných výsledkoch. Ďakujem. Monika Maťová, RTVS, ja len veľmi stručne. Vaše konkrétne pripomienky k návrhu rozpočtu verejných financií? K rozpočtu budú poslanci Hlasu jasne vystupovať. Naozaj viacerí z klubu vystúpia k jednotlivým oblastiam a potom definitívne samozrejme dáme aj stanovisko ako strana, ale budeme sa dotýkať oblasti sociálnych vecí, oblasti zdravotníctva, oblasti kultúry, oblasti hospodárstva a tak ďalej, finančnej stability, zadlženosti a tak ďalej. To budú veci, ktoré budeme veľmi ostro kritizovať, ale už dopredu môžem avizovať, že strana Hlas jednohlasne nepodporí návrh štátneho rozpočtu vzhľadom na mnohé veci, o ktorých budeme veľmi otvorene hovoriť v diskusii v Národnej rade. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujeme pekne.